5. jún bol pre klientov senior domu Terezia o čosi pestrejší ako iné dni. Celé dopoludne im spríjemnili členovia holického klubu výtvarníkov Genesis. Nadviazali tak na minuloročné podujatie, kedy svojich starších kamarátov seniorov zasvetili do tajov výtvarného umenia. Sme im tentokrát nachystali také tie relaxačné mandály, aby si tú motoriku ručnú, farebnosť a proste také združenie, keramika, hlina, všetko dokopy, také oživenie pre nich. Pod dohľadom a za asistencie skúsených výtvarníkov klienti senior domu zapojili svoj talent a namalovali podľa predlohy obrázok, či zhotovili výrobok z hliny. Oni sú nadmieru šikovní. To úplne žasneme, že než ste vy prišli, tak oni už s veľkým melánom sa do toho vrhli, takže sú úplne šikovní. Takže máme pre nich dosť práce. Budú mať čo robiť. Práce, tí mandale a obrázky, to tu zostane na výstavke. Po prípade každý si môže svoje dať na izbu, alebo má to tady stále vystavené. Keramiku, ktorú vymalujú, plánujeme, že si s tým vyzdobia záhradu, alebo kochlíky, alebo interiéry, podľa jej šikovnosti a estetického ladenia. Na výtvarné dopoludne zavítali aj predstavitelia mesta Holíč. Primátor ocenil, že členovia klubu Genesis pripravili ďalšie stretnutie s klientmi senior domu Terezia a zmysluplne tak obohatili a spestrili jeden z ich bežných dní. Týmto chcem aj poďakovať mestu, pánovi primátorovi za dotácie, ktoré sme vlastne dostali na túto akciu a mohli sme to vlastne realizovať a dúfam, že to bude aj na ďalší rok realizovateľné.